To v priekope. Aj som si naložil pušový. Vypadá teraz tými rebrami jak otrelec. Táto je. Koľko máš rokov? 5 víc. A môžeme to Počúvaj ma, Peťka, keď sa bude fotiť tá dorta, aj tak musí ísť von. Čo to ide? Hovorka do pridaj ešte dva. Ešte dve. To nechce len. To nemôže. To je na narazí. To nesmí. Poďte. To sa nesmie. A časy? Ten tam? Môžeme vyšovať? Áno. Tak, aby sa ti dobre darilo v škôlke, aby si mal samé úspechy a poslúchal rodičov. Aby si poslúchala rodičov aj mňa a objímal trošičku. Aby si bol zdravý. A zdravíčko? Zdravíčko. Zdravia, šťastný. Všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, aby si mal v škôlke veľa dobrých kamarátov. A stále ďalej teraz. Pusu. Karinke. Pusu. Jasné? A my máme ako na kenkách. Všetko dobré, hodné zdravia, šťastia. Si pošli. Áno. Budeš dobrý príš. Do škôlky. Aby si aj poslúchal. Lapková, patrola, správny smer zima. Adventure Bay však môže nastať problém zlý. Rider a lapkovníky, všetko zachráni. Maršal, revoltík, už vychádza Lapková, patrola, správny smer zima. Lapková, patrola, riešenie pozná. Už žiadny plač a žiadny priek, patrola má na všetko liek. Lapková, patrola, la-la-la, Lapková, la-la-la, patrola. Za to môžeš. Tram-tarará, tram-tarará. Teraz, tram-tarará. Konec. Nikto nezaujíma. Zabudli dať kľúči. Teraz čo? Dobre? Zakoč, kľúčikom. Dobre, stačí. Svietiš? Neštartuj, a toto si musí dať dozadu. Tak. Pomaličky vstup a pridaj pomaly. Tuto.
Takto, sebe. Laková patrola, správny smer zima. Adventure Bay však môže nastať problém zlý. Ryder a labkový tým všetko zachráni. Marshall, Rabo, Chase, Rocky, Zuma, Sky. Už prichádza Laková patrola, správny smer zima. Laková patrola, riešenie pozná. Už žiadny pláč a žiadny priek, patrola má na všetko liek. Laková patrola, la la la, Laková, la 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 la, patrola. Laková patrola, správny smer zima. Laková patrola, riešenie pozná. Už žiadny pláč a žiadny priek, patrola má na všetko liek. Laková patrola, la la la, Laková, la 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 la, patrola. Čo ma pozeráš na mňa? Úsmev, zuby. Na mňa, na mňa. Ale Oka, to je nádhera. Ešte nie. Nejo, zahryzni sa. Nie, nevíte to. Ale môžete. Môžem? Vy ste veľké. Babatko, ty čo si? Ukáž to brucho, neschovávaj sa. Jak pribrala. Melóny musíš krájať. Môže nastať problém zlý. Ryder a labkový tým všetko zachráni. Marshall, Rabo, Chase, Rocky, Zuma, Sky. Už prichádza Laková patrola, správny smer zima. Laková patrola, riešenie pozná. Už žiadny pláč a žiadny priek, patrola má na všetko liek. Laková patrola, la la la, Laková, la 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 la, patrola. Laková patrola, správny smer zima. Adventure Bay však môže nastať problém zlý. Ryder a labkový tým všetko zachráni. Marshall, Rabo, Chase, Rocky, Zuma, Sky. Už prichádza Laková patrola, správny smer zima. Laková patrola, riešenie pozná. Už žiadny pláč a žiadny priek, patrola má na všetko liek. Laková patrola, la la